Tento príbeh je príbehom o úžasnom ľudskom odhodlaní a tým zároveň paralelou so životom zosnulého pána Juraja Maxiána. Aj on s odhodlaním dlhé roky bojoval s Parkinsonovou chorobou. Zdoroval jej zo všetkých síl. Nachádzal v sebe obrovské množstvo motivácie, hľadal spôsoby, ako sa jej postaviť, ako ju zvládnuť. Nikdy sa nesťažoval, nevzdával to. A vždy mal pri sebe ľudí, ktorí mu pri tom pomáhali. Manželku, synov, priateľov. Veď láska, tá nehmatateľná vec, je prostriedok, ktorý lieči a povzbudzuje. No, zastihla nás veľmi smutná udalosť, keď už dneska má pohreb pán profesor Maxián. No, my sme spolu prežili pri športe viac ako 30 rokov. Ako ste poznali pána profesora? No, Juraja Maxiána ešte zo školských čias, lebo nám robil triedneho na gymnáziu, takže sa poznáme dlhú dobu. Potom aj trošku cez šport, cez futbal. A nakoniec ešte chodieval do Lovče, kde mal záhradku a aj tam sme sa videli. No, my boli sme len kamaráti, no ale veľa rokov, asi 30 rokov, 35. Pána profesora, pána doktora Juraja Maxiána poznám veľmi dobre. Učil som od 1985. na gymnáziu v Žiari nad Hronom a on sa potom o rok na toho stal riaditeľom gymnázia Žiari nad Hronom a nepretržite bol riaditeľom až do roku 2002, keď išiel na dôchodok. Dobrý kamarát a spoluhráč. Absolvovali sme Taliansko s ním, proste celý život o futbale. No, ja som vlastne v doraste začínal profesora Maxiána, plus chodil som na gymnázium, takže ho poznám ako človeka, ako trénera a mám len tie najlepšie spomienky. Miloval rodinu a domov. S manželkou sa delili o svoj vnútorný svet. Dôvera, spolupatričnosť, citová prepojenosť. To boli ľudské priority ich 48-ročného manželstva. Aj vďaka manželke sa učil žiť s obmedzeniami, ktoré mu priniesla choroba. Keď si pred 7 rokmi zadovážili záhradku v Lovči, snažila sa mu vytvoriť tam ilúziu pekného sveta. Kvety, záhradný trávnik, kvetinové záhony a rôzne dekorácie farieb a tvarov mu dávali zabudnúť na zdravotné problémy. Sledoval manželku pri práci, sedával na terase alebo na okraji blízkeho lesíka, počúval šumenie potoka, čerpal energiu zo stromov. Spolu s manželkou boli hrdí na úspechy oboch synov, na to, ako sa dokázali uplatniť v živote. Starší syn Robert pôsobí v diplomatických službách na poste zástupcu veľvyslanca v Južnej Koreji a mladší syn Juraj vyštudoval lekársku fakultu so špecializáciou na pediatriu. Pre svojich synov vždy predstavoval veľkorysého človeka, ktorý neodsudzoval a neposudzoval. Mali v ňom charizmatického otca, ukazujúceho im tú správnu cestu, na ktorej si musia zachovať svoju tvár. Celý život bol pre nich príkladom zhovievavosti, príkladom toho, ako mať nadhľad nad situáciou, výjsť s ľuďmi rôznych povách. Prenášal na nich svoju životnú filozofiu a vnášal ju aj do svojej učiteľskej práce. V Bratislave absolvoval fakultu telesnej výchovy a športu s aprobáciou biológia, telesná výchova a po ročnej vojenčine už prichádza do nášho mesta, aby sa stal súčasťou profesorského zboru Žiarskeho gymnázia. Stal sa iniciátorom vzniku 8-ročného gymnázia a iniciátorom vyučovania podľa alternatívneho učebného plánu. V roku 1986 bol menovaný do funkcie riaditeľa 4-ročného a 8-ročného gymnázia. Na tejto pozícii zotrval až do roku 2002, keď mu už zdravotné problémy nedovolili pokračovať v tejto práci. Študenti mu dôverovali. Veľmi rýchlo zistili, že majú pred sebou cieľavedomého pedagóga, ktorý sa na každú hodinu telesnej výchovy alebo biológie pripravoval v duchu slov. Čo odovzdám iným, to sa mi vráti. Mnohí jeho študenti mu neskôr už ako vysokoškoláci ďakovali za to, že jeho zásluhou na strednej škole získali široké vedomostné základy, na ktorých mohli ďalej stavať. Správnym riaditeľom školy je človek, ktorý chce osobnostne rásť, má vízie o vzdelávaní, vie sa rozhodovať, zvláda vedenie ľudí, dokáže vidieť aj tzv. Roh a predvídať veci, je metodikom pre svojich kolegov,
partnerom pre študentov a predovšetkým je dobrým pedagógom. On taký bol a bol i vynikajúcim športovcom. Od detstva inklinoval k športu. V Galante, kde strávil mladosť, začínal s atletikou. Študoval na gymnáziu, zažíval úspechy na žiackych olympiádach, šprinterských disciplínach a v skoku do diaľky. Aj ako študent vysokej školy sa viackrát stal víťazom rôznych atletických pretekov a počas ročnej základnej vojenskej služby armádny celok Dukly Tachov sa z neho stal futbalista. Po príchode do Žiaru nad Hronom sa stal členom mužstva futbalového oddielu telovýchovnej jednoty ZSNP. Ako výborný útočník pomohol mužstvu postupovať vyššie, do divízie, zahral si jednu sezónu dokonca v prvej slovenskej národnej lige. Ešte ako aktívny hráč sa zaujímal o trénerskú prácu. Stal sa držiteľom trénerskej kvalifikácie prvej triedy. Vychovával hráčov, z ktorých mnohí potom obliekali prvoligové dresy Dukly Banská Bystrica, Spartaku Trnava, či MŠK Žiliny a MFK Košík. Úspešne istý čas trénoval mužstvo dospelých TSSNP. Jeho trénerskú filozofiu poznali v Novej Bani, v Handlovej, v Ladomerskej Vieske, v Louči i v Dolných Hámroch. Bol predsedom trénerskej komisie oblastného futbalového zväzu a svoje športové skúsenosti odovzdával aj študentom gymnázie. Všetky jeho aktivity doplňal jeho zmysel pre humor. Neopustil ho ani vo chvíľach choroby. Vo chvíľach, keď sa z neho stával bojovník, ktorý si povedal, že sa bude s chorobou pasovať do posledných síl. Taký bol Juraj Maxián. Osobnosť mesta Žiar nad Hronom.